Vítajte v ďalšom podcaste na 24. Tento podcast bude trošku nezvyčajne vedený v anglickom jazyku, lebo mám tu hosťa, ktorým je slečna Valentína z Charkova, z Ukrajiny. Budeme sa rozprávať po anglicky a témou bude vlastne jej zážitky a jej skúsenosti s tým, ako vlastne prežila a čo prežila počas bojov, ako sa dostala na Slovensko. Takže ju tu vítam. Valentína, welcome. Thank you for coming to our studio. Vítajte, Valentína. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie do štúdia a že sa môžeme porozprávať. This is the first time for me that I'm speaking to someone who comes from the war. Prvýkrát mám možnosť hovoriť s niekým, kto prichádza z vojny. Budem sa teda snažiť pýtať tak, aby to nebolo necitlivé. Vopred sa ospravedlňujem, ak by som to spravil. Prvýkrát však hovorím s niekým, kto si prešiel tým, čím vy. Na začiatok vás poprosím povedať nám, odkiaľ ste prišli a čo ste zažili od začiatku vojny, ktorú Rusi naďalej nevolajú vojnou. War which the Russians still don't call a war started. Thank you so much first of all for having this opportunity to talk and saying what's happening in Ukraine. V prvom rade ďakujem za túto možnosť hovoriť o tom, čo sa deje na Ukrajine. Pochádzam z Charkova, mesta na východe Ukrajiny. Naše mesto bolo ťažko ostreľované od prvého dňa vojny. O vojne sme sa dozvedeli o 4:30 ráno, keď sa všetci obyvatelia Charkova prebudili na bombardovanie. Naše domy sa otriasali, pochopili sme, že je tu vojna. Od prvého dňa sa ľudia snažili nájsť protibombové úkryty. Vďaka Bohu sme o nich mali informácie a podzemné úkryty a metro boli pripravené na tento účel. Prvý deň sme sa tam presunuli, samozrejme sme tomu nemohli uveriť, boli sme v šoku, báli sme sa. Ja osobne som tomu nemohla uveriť a najprv som si myslela, že to bude trvať krátko. Spočiatku sme si so sebou vzali len niekoľko prikrývok a vodu. Napokon som v podzemí strávila 2 mesiace. Na každej stanici metra bolo odlišné množstvo ľudí. Na mojej stanici bolo počas prvého dňa viac ako 500, neskôr okolo 300 ľudí. Na susednej stanici sa skrývalo 1500 ľudí. But in the neighbor station we had like 1,500, so you could imagine. Now, these are people who were. Tí ľudia sa tam ukrývali cez deň i v noci. All day, all night. Yes, so like without especially during the first days because it was a huge threat that Russians. Áno, najmä počas prvých dní, pretože hrozilo, že Rusi vniknú do mesta. Vchody do metra boli preto zablokované špeciálnou konštrukciou kvôli bezpečnosti. Prvých niekoľko dní sme mali vodu aj ostatné veci, ale boli sme tam zamknutí pre naše bezpečie. Neskôr sa už zamykalo len počas noci. Cez deň bolo možné výjsť. Bolo to ale nebezpečné. Pri väčšine staníc dopadali bomby. Bomby a rakety. So you just see it immediately. Children, a lot of children, people with. Bolo tam aj veľa detí a starších, ľudia s rôznym postihnutím a veľa domácich zvierat. Jednou z pozitívnych vecí bolo, že bolo vidno, že ľudia so sebou zobrali všetkých členov rodiny. Na našej stanici malo veľa ľudí so sebou svoje domáce zvieratá. Všetci sme sa veľmi báli, nikto nevedel, kedy to skončí. Will be the end. What is the day-to-day life in such situation? Ako vyzeral v tejto situácii a pri takých podmienkach bežný každodenný život? Stovky ľudí na stanici metra, ktorá nebola navrhnutá na to, aby tam ľudia žili. Ako fungovala hygiena? Vznikalo medzi ľuďmi kvôli tomu napätie? Boli voči sebe nervózni? Viete čo, prvé dni som aj čakala, že to bude napäté, ale prekvapivo sa to nestalo. Všetci sme sa tu vzájomne podporovali. Mali sme tam toalety, vodu. Po 3 dňoch sme už mali aj sprchu, i keď len jednu. Takže ste sa striedali? Mali ste aj nejaký poradovník?
It's just you take in tours or staying in line if you need. Everybody tries to do it in different time in order not to create a huge line. Len sme sa striedali, občas sme stáli v rade. Každý sa snažil sprchovať v inom čase, aby sme nevytvárali dlhé rady. Nemali sme teplú vodu. Samozrejme, ju nebolo možné mať stále. Vonku stále zneli výbuchy. Mali sme ale elektrinu, tak sme si ohrievali ňou vodu. Bola tam zima, ľudia si brali deky. Od prvého dňa nám ale pomáhali dobrovoľníci z rôznych mimovládnych organizácií či občiansky aktivisti. Nosili nám teplé jedlo, minimálne raz denne navštevovali ľudí v úkryte, napriek vysokému riziku patrí im veľká vďaka. Pomáhali aj rôzne firmy. Nastalo veľké zjednotenie ukrajinskej spoločnosti. Bolo to zrejme na prvý pohľad. Ľudia boli prirodzene unavení. Po dvoch mesiacoch na človeka doľahne únava a každý na to reaguje inak. Niektorí sa kvôli explóziám báli výjsť von. Spoznala som tam jednu ženu, ktorá sa veľmi bála aj počas tých niekoľkých dní, keď sme neboli ostreľovaní. Bála sa výjsť von, čo i len do blízkosti metra. Je prirodzené, že ľudia reagujú odlišne. Počas dňa ste teda mohli výjsť von a ísť si po ďalšie veci alebo hľadať príbuzných. Čo bolo vašim dôvodom na opustenie metra? For me, like, of course, it's to get some products. It's still like we had one market. Išla som si po nejaké potraviny do posledného fungujúceho obchodu v okolí. Ak ste mali peniaze, to bolo najlepšie riešenie, lebo nie vždy bol dostatok dobrovoľníkov a jedla, takže sa každý snažil postarať aj sám o seba. Chodilo sa aj po deky a ďalšie veci. Všetci sme pochopili, že sa nemôžeme vrátiť domov. Ja osobne som šla domov po nejaké fotografie, doklady som mala so sebou, ale chcela som si vziať veci, na ktorých mi záležalo. Napríklad rodinné fotografie. Všetci, ktorí bývali na blízku, sa išli pozrieť na svoje obydlia, aby videli, ako to tam vyzerá a možno sa aj rozlúčiť. Všetkým nám už totiž bolo jasné, že stačí jeden okamih a môžete prísť o všetko. Bol váš byt či dom nepoškodený, keď ste sa tam boli pozrieť? I had a missile near my house. Nedaleko môjho domu dopadla raketa, asi kilometer odtiaľ, takže môj dom bol v poriadku. Poznám ale mnoho ľudí, ktorí prišli o svoje domy. Jedna rodina v metre nemala zo sebou ani dokumenty, pretože utekali rovno do úkrytu a keď vyšli von, ich dom už nestál. Nezostalo z neho nič. Vzali zo sebou len rodinných príslušníkov a psa. A čo vaši príbuzní a priatelia? I have my mom and brother who is 10 years old and they are now in. Mám mamu a 10-ročného brata, ktorí sú momentálne v jednom z okupovaných miest na juhu Ukrajiny. Ste v kontakte? Áno, sme v kontakte. Niekoľko dní sme sa nevedeli spojiť, pretože Rusi blokovali spojenie, nefungovali telefóny ani internet. Vďaka Bohu sme už našli spôsob, ako komunikovať pomocou susedov a priateľov a snažíme sa byť v kontakte. Máte nejaký plán na ich odchod? Môžu vôbec odísť? It's impossible now, I can say, because it's very dangerous. Momentálne to nie je možné, je to veľmi nebezpečné. Okolie mesta je zamínované. Navyše Rusi sú nevypočítateľní, strieľajú aj na civilistov v autách. Aj keď vidia, že sú tam deti, je im to jedno. Vzali si peniaze za to, aby nechali rodiny odísť z miest, ale napokon ich nepustili. Počula som, že chceli $500 na osobu vrátane detí, alebo až 1000 na osobu. Ceny sú rôzne. Potom zoberú peniaze a povedia, vráte sa nazad. Even for children or 1000, so the prices are very different, so they can take money and say you go back. Čiže ani potom ľudí nepustia, len si vezmú peniaze? Áno, len si vezmú peniaze. Keď ste boli v metre, mali ste tam internetové pripojenie? Ako ste získavali informácie, kým ste boli v podzemí? We have like 4G internet there, so in the underground it worked. Mali sme internet, fungoval aj v podzemí, kde sme mali elektrinu. Sledovala som správy na internete, takže som bola v kontakte so svetom. Od prvého dňa som sa snažila hovoriť so svojimi
ruskými príbuznými žijúcimi v Rusku, opísať im našu situáciu. Spomínam si, že môj prvý status na Instagrame bol v ruštine. Som rusky hovoriaca, hovorím aj po ukrajinsky a anglicky. Vyrastala som ale v rusky hovoriacom prostredí. And I didn't ask you to save me, and I didn't call you to come here in my country. Napísala som, nežiadala som vás, aby ste ma zachraňovali. Nevolala som vás, aby ste prišli sem do mojej krajiny. Moja sesternica z Ruska odpísala, že vojna ju desí, ale zároveň, že politici vravia, že nám nikto neublíži. Bude to pod kontrolou. Hovorila som s babičkou v inom meste a tá vraví, že tam je situácia pokojná. Tam ich neostreľujú a nevybuchujú bomby. Jednoducho mi neverila. Po niekoľkých dňoch a konverzáciách, keď som sa ju snažila presvedčiť a hovoriť o skutočnej situácii, poslala som jej fotografie, prestala sa so mnou baviť. Povedala, nič nemôžem zmeniť, nemám na to dosah. Mám deti, bojím sa o ne. So I cannot influence on this. I have children, I afraid for them, I care about my children. O tomto som už čítal. Je to desivé, keď sa to niekomu stane. To je sesternica, s ktorou ste boli normálne v kontakte? Áno, mali sme isté napäté momenty po roku 2014, lebo vraveli, že som pod vplyvom ukrajinskej propagandy. Na rozdiel od nich však. Tak sme sa prestali baviť o politike, ale naďalej sme spolu komunikovali. Keď sa ale začala vojna, po niekoľkých dňoch sme uťali komunikáciu. Snažila som sa s ňou rozprávať, ale pochopila som, že to nemá zmysel. Viete aj o ďalších obyvateľoch Charkiva, ktorí zažili niečo podobné so svojimi príbuznými v Rusku? This is not the only not my story because there are hundreds of stories and families there. Môj prípad nie je ojedinelý, sú to stovky podobných príbehov a rodín. Charkov je totiž jedným z najbližších miest pri ruských hraniciach. Historicky je tam veľa rodín s ruskými príbuznými, prípadne Rusov, ktorí prišli žiť na Ukrajinu. Je zaujímavé sledovať ľudí, ktorí kedysi mali ruské občianstvo a v Charkove rozstrihali svoje pasy, lebo už nechceli byť ruskí občania. Počula som niekoľko príbehov o tom, ako ľudia z podzemia volali svojim príbuzným z metra, že sedíme tu a práve nás bombardujú a ich vlastní príbuzní im neverili. Spomínali ste fotografie. Keď ste vyšli na ulicu, fotili ste stopy po bombardovaní a ostreľovaní? Áno, zvyšky rakiet či krátery po zásahoch. Ukazovala som spôsobenú škodu, zničené domy, rozbité okná. A oni vám neverili? Keď videli fotografie, povedali, dobre, ale ako si môžete byť istí, že to boli ruské bomby a nie ukrajinské? Keď ste šli nahor, či už do obchodu alebo do svojho obydlia, bolo to niekedy nebezpečné? Zažili ste priamo ostreľovanie? Zažili, či videli ste nejaké boje na vlastné oči? Pokračuje to, strieľa sa neustále bez prestávky. Len sa snažíte vyčkať na čas, keď to považujete za bezpečné. Nikdy ale nemáte istotu. Mala som šťastie, moji priatelia raz boli na trhu neďaleko metra, keď to miesto bolo ostreľované a mali šťastie, že neboli zranení. Jedného muža ale zranili črepiny zo skla rozbitého výbuchom. Nikdy ste si nemohli byť istí. Videli ste aj niekoho zraneného alebo zabitého? Zabitého vďaka Bohu nie. Bola som vo viac menej bezpečnej časti mesta. Videla som ale zranených, ženy aj mužov. Žiaľ, videla som aj mŕtve tela z diaľky. It was just not really close, but
Videli ste telá na ulici? Áno, na ulici po bombardovaní. Sanitky fungovali, ale žiaľ nie každého môžu zachrániť. V online svete ľudia často argumentujú tým, že pozrite sa, tu máme dôkazy, máme to natočené, nafotené, máme preživších, ktorí to potvrdzujú. A reakcia je aj tak často odmietanie. Existuje skupina ľudí, ktorí odmietajú, že ide o ruskú inváziu na územie suverénneho štátu a že ruská armáda útočí na Ukrajinu. Myslíte si, že existuje niečo, čím sa títo ľudia dajú presvedčiť, keď im ukážete dôkazy? Svoje vlastné zážitky a vlastné fotografie a niekedy ani to nefunguje. Once you show proof, like your own experience, your own photos, and sometimes even that doesn't work, so it seems. I saw it, you know, for a long time I saw that it can change, but I think that they are too frightened to acknowledge this. Dlho som si myslela, že sa dajú presvedčiť, myslím si ale, že sa boja priznať si to, možno o niekoľko rokov. Nemyslím si, že sa to stane tak skoro. Je to pre nich šok, že ich vlastní vojaci robia takéto veci. Dokonca aj ľudia v Rusku, ktorí sú proti vojne, hovoria, že to je Putin a nie my. My na to nemáme vplyv. Keď im poviete, čo sa deje o znásilňovaní, rabovaní, o všetkom, čo sa deje a ukazujete im fotografie, rozprávate im príbehy ľudí, ktorých poznáte osobne, a nie z ukrajinských správ, povedia, neveríme ti, je to neskutočné. You're telling them the stories of people who you know personally, so it's not from Ukrainian news. They say it's just, we don't believe you. This is it's a nonsense how it works. It's a crazy situation and it's happening everywhere. Je to šialená situácia, deje sa to všade. Na sociálnych sieťach na Slovensku je to veľmi veľký problém. Na správy nášho spravodajstva o Ukrajine reagujú ľudia opakovaním tých istých vecí, že to nie je pravda, je to vymyslené, prípadne, že si to Ukrajinci robia sami a podobne. And there is a lot of talk, of course, the official Russian oficiálna ruská propaganda ohľadne vojny, ktorú stále nevolajú vojnou, hovorila o denacifikácii. Tvrdili, že na Ukrajine sú neonacisti a že oni museli zakročiť. Vy ste židovka a boli ste aktívna v židovskom spoločenskom živote na Ukrajine. Ako vnímate toto tvrdenie? A mohli by ste nám opísať židovský život na Ukrajine pred vojnou? How do you view this claim, and if you could maybe speak a couple of words about how Jewish life was before war? Honestly, like you're talking about this nazification or the Nazis in Ukraine. Čo sa týka nacistov na Ukrajine, nikdy som nemala takú skúsenosť. Aktívne som sa zapájala do činnosti židovskej komunity. Organizovali sme mnohé podujatia. Židovská komunita žila veľmi čulým spôsobom na západe aj na východe Ukrajiny. And I spoke Russian language in the eastern part, and I have never heard something like we don't understand you or, you know, like something about the Nazis. Our president is a Jew and everybody knows this. Ja som hovorila na východe Ukrajiny po rusky a nikdy mi nikto nepovedal, že mi nerozumie. Náš prezident je Žid a každý to vie. Židovský život na Ukrajine je veľmi aktívny. To tvrdenie je nezmyselné. Asi existuje istá málopočetná skupina takých ľudí. Štatistiky hovoria možno o 1% prívržencov krajnej pravice. Nemajú však vplyv na parlament. Vy ich nemáte v parlamente? Nemáme. Máme mnoho rôznych židovských organizácií. Zapájala som sa do aktivít viacerých z nich. Momentálne som v organizácii Maccabi, ktorá je veľmi aktívna. Viete nám povedať približný počet Židov na Ukrajine? It depends like on the city now, especially like during the war lot of, so it's like určite je to viac ako 10,000. 10,000 of Jews, even more, I think. So it's like huge amount. Did you ever experience zažili ste niekedy pouličných násilníkov, skinheadov, rasistov? Skinheads or whatever, any kind of racist? Personally, no.
Ja osobne nikdy. Počula som niekoľkokrát o tom, že vandali poškodili nejaké pamätníky. Naživo som ale nikdy nič podobné nezažila. Nestretla som ani skinheadov. Pred niekoľkými rokmi u nás napadol nášho rabína Barucha Majersa muž so sympatiami ku krajnej pravici kvôli tomu, že je ortodoxný rabín a v úvodzovkách vyzerá ako Žid. Počuli ste niekedy o niečom podobnom na Ukrajine, že by niekoho napadli za to, že vyzerá ako Žid? Nepočula som o tom, je ale možné, že sa také niečo stalo. Nedá sa povedať, že Ukrajina je ideálnou krajinou ani v tomto ohľade, ale ja osobne o ničom takom neviem. Možno sa také čosi udialo. Nie je to ale o celej krajine či o väčšine, ktorá by určovala situáciu na Ukrajine. Okay. Now, if you could tell us about your travels here. Môžete nám porozprávať o tom, ako ste sa dostali von z metra, kedy vám povedali, že je bezpečné odísť a ako ste prišli na Slovensko? Actually, I'm very grateful for my trip to the Maccabi Slovakia because they were since the first day of the war. Som veľmi vďačná organizácii Maccabi Slovakia. Od prvého dňa vojny s nami bola v kontakte napríklad aj Dagmar Gavorníková, vedúca Maccabi Slovakia. Slovenská organizácia pomáhala zorganizovať autobusy a poskytovala podporu ukrajinským židovským utečencom, ktorí prišli na Slovensko, mnohí aj s deťmi. Som veľmi vďačná Slovensku za všetku podporu. Z metra som šla na vlak. Odišla som pred niekoľkými týždňami. V Charkove bola práve viac menej pokojná situácia. Fungovali bežné vlaky. Do Lvova som cestovala 25 hodín. Z Lvova to bolo ďalších 7 hodín do Užgorodu. Potom som prešla cez hranice a dostala som sa do Košíc. Po ďalších 6-7 hodinách som sa dostala do Bratislavy. Bola to dlhá cesta, ale Ukrajinci, ktorí utekali počas prvých dní, to mali oveľa ťažšie. What are your plans? Where are you headed and aké máte plány? Kam smerujete a ako vidíte svoju budúcnosť? Žiaľ, stále netušíme, kedy sa vojna skončí. Dúfajme, že to bude čo najskôr. Aké sú vaše plány? Samozrejme sa plánujem vrátiť na Ukrajinu. Dúfam, že v priebehu niekoľkých mesiacov bude už aspoň moje mesto v bezpečí a že sa tam bude dať cestovať, žiť a pracovať. Veľmi v to dúfam. Ukrajina jednoznačne potrebuje pokojnú situáciu, prinajmenšom v niekoľkých mestách, aby sa ekonomika postupne zotavila. V tejto chvíli je naša krajina v katastrofálnom stave a to vplýva aj na zvyšok Európy. Mám v pláne vrátiť sa, verím tomu. Ak by to ale bolo príliš nebezpečné, tak zatiaľ zostanem tu. Budem tu pracovať a pomáhať utečencom. Znovu ďakujem za ochotu rozprávať sa s nami. Mali ste už čas hlboko sa zamyslieť nad tým, čo vám táto vojna spôsobila? Doteraz ste žili vo veľmi vypetom stave. Každodenné bombardovanie a výbuchy, ukrývanie sa, to nedá človeku vydýchnuť. Mali ste už čas uvažovať nad tým, čo to s vami robí, aké to bude vrátiť sa a či napríklad budete vedieť komunikovať s Rusmi? Čo pre vás znamená všetka tá deštrukcia a ako sa s tým vyrovnáte? Myslím, že až teraz začínam chápať, že celý môj doterajší život je zničený. O čo všetko som prišla? Mám však šťastie, pretože v tejto chvíli sú moji príbuzní a priatelia v poriadku. Žiaľ, nie všetci priatelia, keďže pred niekoľkými dňami som sa dozvedela, že jeden z mojich kamarátov bol zabitý v Doneckom regióne, kde slúžil. Je to tak, ako vravíte. Človek niekedy nemá čas si to ani uvedomiť. Dokonca aj teraz, keď som v
bezpečnej krajine a neostreľujú ma, som v mysli stále na Ukrajine. Moje srdce je tam. Neustále čítam správy a hovorím so svojimi priateľmi, aby som vedela, čo sa tam deje. Ostreľovanie totiž pokračuje a vždy, keď čítate správy o obetiach, chcete sa uistiť, že vaši blízki sú v poriadku. Because now the shelling is continuing and you try, especially when you got the news that somebody close has died, you want to know that everybody is okay. Especially, I'm sorry for your loss, especially in light of these things that most people... Úprimnú sústrasť. Najmä vo svetle toho, že na Ukrajine mnoho ľudí priamo zažilo alebo poznajú niekoho, kto bol zranený či zabitý, ako vnímate efektivitu ruskej propagandy a jej tvrdenia, že sa to buď nestalo, že to boli Ukrajinci a nie Rusi, že Ukrajina provokovala Rusko a toto bolo nevyhnutné? Or it's not the Russians, it's the Ukrainians, that Ukraine was provoking Russia and this had to happen and... Neviem, či ste to zažili online, asi ste nemali veľa času čítať o týchto veciach. Videli ste takéto prejavy ľudí online, že to je fake, alebo že si to zaslúžia? Skutočne zlé veci. Ako to vnímate? Pre mňa je to šokujúce a to som neprišiel z vojny ako vy. And how do you view this? Because it's shocking for me and I didn't come from where you came. It's really shocking. And I really experienced this online. I heard that we deserve it because they say that Ukrainians did this. Je to skutočne šokujúce. Stretla som sa s tým online. Počula som, že si to zaslúžime, lebo Ukrajinci robili to isté na Donbase. Pre mňa bolo šokom aj to, že ľudia nevedia, že Donbaský región sa rozprestiera okolo dvoch miest na Ukrajine, Donetsk a Luhansk. Ruská propaganda funguje efektívne, pretože ľudia si neoverujú informácie, poda ktorí si myslia, že Donbas je nejaké mesto alebo že patril Rusku, pričom nikdy nepatril Rusku. Keď im poviete veci, vygooglite fotky, ako vyzerali tieto mestá, keď boli ukrajinské a čo sa tam stalo za posledných 8 rokov. Odmietajú si to čo i len pozrieť, lebo chcú veriť vlastným príbehom. Bohužiaľ, ruská propaganda je veľmi efektívna. Niekoľkokrát som si aj pod mojimi statusmi prečítala, že si to zaslúžime, že nás majú ostreľovať alebo že som banderovka. Podobne. Počula som to aj naživo, v rozhovoroch s ľuďmi, ktorí sú pod silným vplyvom ruskej propagandy. Od ľudí žijúcich v Rusku? I met in the first day when I came to Slovakia, unfortunately I met a man and when he got to know that I'm from Ukraine. Nie, prvý deň na Slovensku som stretla jedného muža a keď sa dozvedel, že som z Ukrajiny, začal mi klásť otázky. Odpovedala som mu po anglicky a potom aj po ukrajinsky. Povedal: "Poznám Rusko a keď si z Ukrajiny, prečo nehovoríš po rusky?" Vravela som, že hovorím aj po ukrajinsky. Povedal, že Ukrajinci a Rusi sú bratia, takže by som mala hovoriť po rusky. Potom začal s tým, že za všetko môže ukrajinský prezident a že ruskí vojaci sú dobrí. Bol to Slovák? Starší, mladší? Senior man. Dôchodca. Potom začal rozprávať niečo o kapitalizme, opakoval naratív z ruskej televízie. Rusi často hovoria o týchto veciach. Mrzí ma to, ale takéto veci sa asi budú diať aj ďalej, online, aj naživo. Treba sa na to pripraviť. Chcem ale povedať, že na Slovensku som stretla veľa priateľských a milých ľudí, ktorí ma podporujú od prvej chvíle po prekročení hraníc. Takéto individuálne prípady sú v každej krajine a spoločnosti. Na Slovensku žije veľa ľudí, ktorí podporujú Ukrajincov a pomáhajú im. Let me just maybe return. Dovoľte, aby som sa vrátil ešte pred vojnu, konkrétne pred rok 2014. Mysleli ste si niekedy, že budete musieť prežívať niečo podobné? Keby vám v roku 2013 niekto povedal, že ruská armáda napadne Ukrajinu, čo by ste mu povedali? Asi by som použila trochu vulgárny výraz pre nezmysel. Poviem to takto.
Ani 24. februára som nemohla uveriť tomu, že Rusko napadlo Ukrajinu. Správy o tom boli už 16. februára. Mám kamarátku v Spojených štátoch, tiež zo židovskej komunity. Bola veľmi nervózna a vravela mi, že by som mala opustiť Ukrajinu, lebo bude vojna. Ja som reagovala s tým, že to je nezmysel. To je budenie pozornosti. Sme v Európe v 21. storočí. To sa nemôže stať. 24. som tomu nemohla uveriť. Mala som pocit, že som vo filme o druhej svetovej vojne. Na záver vás poprosím o váš názor ohľadne budúcnosti Ukrajiny a čo si myslíte o budúcnosti Ruska po skončení tejto vojny. I want to believe and I actually believe that Ukraine will be free. Chcem veriť a verím, že Ukrajina bude konečne slobodná. Nebudeme už pod vplyvom ruskej propagandy. Po roku 2014 sa aj u nás hojne prejavovala. Mnohí jej verili. Myslím, že po tejto vojne Ukrajinci zásadne zmenia svoj postoj k Rusom. Obávam sa, že Rusko bude ešte dlho rovnaké, pretože ich spoločnosť je žiaľ chorá a presiaknutá propagandou. A keď už nebude Putin, stále tam bude živá a chorá propaganda. Podľa mňa budú potrebovať 10 ročia na to, aby sa ako spoločnosť vrátili do normálu. Okay. Valentina, thank you once again very much for your Valentina, ešte raz vám ďakujem za váš čas a ochotu rozprávať sa s nami. Želám si, aby čo najskôr nastal mier a aby ste sa v bezpečí mohli vrátiť. Dovtedy ste vítaná na Slovensku a prajem vám príjemný pobyt. You're welcome in Slovakia and I hope you have a pleasant stay. So thank you for your time. Thank you so much. Ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem. Thank you so much.